vysokou horou obklopená. Dedinka moja spí, tam prežil som ja krásne chvíle, najkrajšie detstva sny. Tam rástol som jak jedlička, keď kvitla lúčina. Však preto ma dnes srdce bolí. Martinček, malebná, malá dedinka v srdci Liptova. Táto stredoslovenská obec leží na výbežku Dolomitského vrchu Mních, asi 5 km od okresného mesta Ružomberok. Stred obce je v výške asi 580 metrov nad morom. Z jednej strany sa nad obcou čnie majestátny choč a oproti nad Likavkou na obec pozerá Čebra. Medzi týmito dvoma vrchmi sa v diaľke vypína starobylý hrad Likava. Z obce sa dá pešo dostať do blízkej dediny Lisková, Likavka, ale aj do Ružomberka. Je to oddychová prechádzka, hlavne za slnečných letných dní. Nadišiel lásky čas, že moje srdce vždy a všade. Kto má záujem o turistiku, je možné si vyjsť či už na choč, Čebrak, alebo Mních. Ja zastávam vždy a všade, verný syn ľudu tvoj, slovenská rodná dedina, pod horami, najkrajšia v svete jediná. Návšteve nášho kostola upútajú pozornosť návštevníkov drevené striežky, tzv. Dášky, ktoré sú umiestnené na kopci okolo kostola. Sú to vlastne jamy, hlboké 3 až 5 metrov, ktoré v minulosti a aj teraz slúžili a slúžia na prechovávanie úrody, hlavne zemiakov. Je ich tu celkovo 35. Kostol svätého Martina v Martinčeku patrí medzi najstaršie pamiatky Liptova. Pôvodne slúžil ako farský kostol pre obce Likavka a Lisková. Obec Martinček vznikla až po vystavaní kostola. Bol postavený okolo roku 1260 v štýle prechodného románsko-gotického slohu s prevahou ranogotických slohových prvkov. Napriek rôznym úpravám v nasledujúcich storočiach si architektúra objektu zachovala svoju pôvodnú podobu a v tom spočíva jeho zaujímavosť a jedinečnosť dodnes. Autor nástenných malieb je neznámy, ale pravdepodobne tieto fresky vznikli okolo roku 1300. Mal by boli objavené pri reštaurátorskom prieskume v roku 1909. V priebehu rokov 2000 až 2002 boli nástenné malby postupne odkryté a reštaurované v celom interiéri kostola. V interiéri kostola v Martinčeku bol urobený aj vynikajúci objav stredovekej nástennej malby ranogotického kostolíka, jedného z najstarších v Liptove. Ide tu azda o jednu z najstarších súvislo zachovaných nástenných malieb na Slovensku vôbec. Najstaršia obecná pečať obce Martinček pochádza z písomnosti z roku 1766. R spolu pečaťou a vlajkou predstavujú trojicu základných symbolov obce.
názov obce podľa historických prameňov je odvodený od patróna tunajšieho kostola. Táto vzácna ranogotická pamiatka z 13. storočia s prekrásnymi freskami bola zasvetená svätému Martinovi. Svätý Martin ako patrón kostola dal aj meno obci. Martinček. Obec sa spomína v nedatovanej listine v Liptovskom registri už roku 1391. V roku 1914 bolo v katastri obce nájdených 14 bronzových mečov a ďalších predmetov z doby bronzovej na hlinisku. Archeologické výskumy na nedalekom vrchu Mních, realizované v 60. rokoch 20. storočia, teóriu o templároch na Mníchu nepotvrdili. Obec má svoj obecný úrad, škôlku, knižnicu, obchod, dve pohostinstva, futbalové i basketbalové ihrisko. V obci sa robia rôzne kultúrne a športové podujatia, či už pre škôlkárov, školákov, alebo pre dôchodcov. Každý občan si tu niečo nájde, čo ho viac či menej zaujíma. Ce simt acum? Alo?
iubirea mea sunt eu, fericirea. Alo, alo, sunt iarăși eu. Picasso, ți-am dat vic și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei. Momentálne 390 obyvateľov a 133 domov. Dedinku si do spomienok dávam. Strmé stráne, malé domčeky,
rodných otár stále srdci mávam a budem mať vždy až na veky.